13. januára sa v nafukovacej hale v letnom športovom areáli zišlo 32 hráčok zo západného Slovenska na oficiálnom turnaji západoslovenského tenisového zväzu pod názvom Quarteto Cup. V súťaži štartovalo aj 5 členiek tenisového klubu TK77 a športového klubu Skalica. Najviac sa darilo Agáte Provazníkovej z TK77, ktorá obsadila tretie miesto. Druhú priečku si vybojovala Zina Stanová z Bratislavy a pohár výťazky si zo Skalice odniesla Trnavčanka Karolina Mráziková. Ceny najlepším odovzdal primátor Skalice Ludovít Barát.